už som tu. Predvihal takmer na jazyku, ale stiahol som sa. Asi počkám, kým mi dá lica zelenú. Ty odkedy potrebuješ od bab zelenú, bracho? Vždy si robil, čo si chcel. No, to vidíš, no. Ja vlastne neviem, čo to chcem povedať. Vieš, tak ona už jedného sa má. A my sa. Porad s našou odborníčkou. Má profesionálny odstup. Je tu robota! Máme muža 50, asi mal náhodu príhodu brušnú. V ruku má doskovité, palpačné, citlivé, difúzne s maximum v periapendikálnej oblasti. Opakovane vracal, zrejme slepak. Valika, ideme na sono. Prosím vás, simulant je to. Jeho panické záchvaty alias infarkty už na mňa nefungujú, tak svoje vydieranie povýšil na iný level. Jasné, že zapálené slepé črevo. Ja som mu len vyslovila taký predpoklad, že by som chcela ísť do kúpeľov, hej? A tak sa mu zapálilo. Pri predstave, že by som si náhodou od neho na 2 týždne oddychla. Prosím vás, pani doktorka, ja viem, prepáčte, že slepé črevo sa nezapálilo, len tak napovel, ale ja som z neho taká zúfala, ja som tak vytočená. Prosím vás, Ja, keď mu teraz na niečo prídu, ja sa nikam nedostanem, hej? Ja som si chcela len oddychnúť, byť sama so sebou, voľná a slobodná. Pani doktorka, že prečte, neviete, kde by som našla môjho manžela? Poďte. Slepé črevo vyzerá, že je v poriadku. Pankreas má zvýšenú echogenitu. Brušné dutine je veľké množstvo voľnej tekutiny aj medzi črevnými kľúčkami. Peristaltiku takmer nevidno. Vzniká ileózny stav. Dobre, budeme vás musieť operovať. Už mi konečne veríš, že nesimulujem? Tešíš sa, že ma tu zavrú v nemocnici a ty šup ujdeš do kúpeľov. To čo si ty o mne myslíš? Že by som sa vykašľala na chorého chlapa? Môj zlatý, ja si počkám, kým budeš v poriadku. Potom ma opustíš. Až potom pôjdem do kúpeľov. Dobre, doplníme krvný obraz, biochémiu, hemokoagulačné a CT brucha, dobre? Zostaneš pri mne? Vicky, prosím, keď ma preberú z narkózy, budeš tu? Jasné, že budem. Vieš čo, ešte si odbehnem na jednu opliatku, hej? Tu mám o pol hodinu. Viete, ja som realiťačka, ja nemôžem ten termín zrušiť. Hej. Ale vrátim sa a prvú tvár, ktorú po prebudení uvidíš, bude tá moja. Dobre? No. Tak. Vicky, milujem ťa. Ty pre mňa všetko, Vicky. Vicky. Keby ti tak lekári vedeli odoperovať trochu lásky. Dosť by sa mi uľavilo. No a vďaka...